Maminka bola jednoduchá. Ona sa tako o seba nestarala. No tak ako mala umyté vlasy, umývala sa, kúpala sa, akože toto budíš. Ale nikdy sa o seba nestarala, že by, ja neviem, išla si urobiť, dať farbu na vlasy, že by si kúpila nejaké pekné oblečenie. Ja napríklad ešte v sebe mám, hej, že sa potrebujem poparádiť, hej, taká tá márnivosť ženská, aby som bola pekná, A maminka, no, ona sa ani tako nemalovala, len tak si dala rúž, očnú linku, jak to robím aj ja tú očnú linku, že to mala chudiatko tak pomimo namalované. Čo mala mamka rada? No nás. Ona podľa mňa mala nás rada a čo ešte mala rada? Tak ja ani neviem. Vieš, aký koláč jej chutil? Veterník. A neboli to kremeše? Kremeše aj chutili, vieš čo, neviem. Ja sa teraz tak zamýšľam nad tým, ako je mŕtva tie 4 roky, že aká vlastne ona bola. Ja si ju vlastne pamätám len tak z toho detstva aj počas dospievania, že ona bola veľmi obetavá, ale mamina, ona si všetko nechala. Vieš, ja ak ju mám ohodnotiť, ja neviem, ona si proste všetko nechala. Ona sa maximálne prispôsobovala všetkým naokolo, až úplne utísala tú samú seba a neviem, či vôbec aj mala kontakt vybudovaný vôbec so samou sebou. Ona mohla mať nejaký vnútorný svet, lebo my všetky ho máme, ten vnútorný svet, ktorý žiješ proste v sebe. A ona ho možno nevedela dať akože najavo, navonok, presadiť sa, zastať sa, seba. Bola taká, ja neviem, taká udúpaná.